Páči sa, to mi odlož si to, dobre? My už boli tam aj tvoje veci, tak som ich dala navrch, páči. Ale toto nie sú moje. O, to sú tvoje gaťky, však. Áno, to sú moje gaťky. Mala som ich minulé na karnevale. Bola som prezlečená za Madonu. Bože, vy ste ale dvojka. Čo tým myslíš? No, akurát si neviem predstaviť Luizu prezlečenú za Madonu. Ja si myslím, že sú to nohavičky nejakého dievčaťa, s ktorým si sa vyspal, keď sme spolu nechodili. Nie, to nie je pravda. Ale to je v pohode. A ja som spala s inými chalanmi. A tiež si u nás zabudali svoje veci. No, napríklad tento sveter. Tak to nie je môj. To je dobré.